Milé dámy, tak konečne sme sa dočkali letného počasia a dnešná časť relácie Čas na zmenu bude naozaj naplnená poriadnym letným vánkom a poriadnym letným dúškom, tak dúfam, že si o nej necháte ujsť spolu s našou diváčkou Majkou, ktorú si za chvíľočku predstavíme. V dnešnej relácii Čas na zmenu vítam pani Majku. Pani Majka, vítajte. Ďakujem pekne. Tak máme takéto krásne letné počasie, ako trávite leto? No, chodívame na dovolenky a letný, teda voľný čas trávim v prírode, keď na hríby. Máte aj nejakú takú svoju obľúbenú destináciu, kde si viete naozaj oddychnúť tak, ako sa patrí? Chodívame do Chorvátska, do Zadaru. Tam sa nám veľmi páči, tak chodívame každý rok. V Zadare som bola aj ja minulé leto, takže čo sa vám tam páčilo najviac? Najviac sa mi páčia pláže a historické pamiatky. Je to určite také letné letovisko a ste si všímali nejaké oblečenie dám a žien, ktoré ste tam stretávali? Venujete sa nejak móde? Ani veľmi nie. Skôr dávam na takú klasiku. Pani Majka, vy máte podľa mňa veľmi tip-top postavu. Čo preto robíte? Nerobím preto dokopy nič. Trošku občas cvičím, ale je to veľmi málo. Skôr to mám také, že dané geneticky. To je super, to vám závidím, naozaj musím povedať, ale poďme sa ešte teraz trošku porozprávať o tom, čo by ste chceli na sebe najviac zmeniť. Najviac by som asi tak celkovú akože zmenu, po ktorej som tak akože túžila, vlasy, obliez, ako by som sa mala obliekať. Ako je to s vami a s make-upom? Malujete sa? No, nemalujem sa, to len po výnimočných prípadoch. Vy máte celkom také polodlhé vlasy, keby sme ich dali na krátko, boli by ste spokojná? Nebola by som spokojná, keby som mala krátke vlasy, lebo mi to nepristane. To ste sa dozvedeli už predtým, že vám to nepristane, vám to asi povedala nejaká pani kaderníčka, ale uvidíme, čo vymyslia naše dievčatá, takže dievčatá, poďme do toho, ideme meniť pani Majku. Lucia, ťa nechcem vyrušovať pri tvojej kreatívnej robote, ale tak čo sme doteraz spravili? Zatiaľ sme presvetlili farbu melírom. Bolo to potrebné? Je to veselšie, naša klientka chce mať svetlejšie vlasy, takže je to aj svetlejšie, aj žiarivejšie, aj veselšie. No ale nedávala si len melír, dávala sa aj farbu asi však? Áno, na ostatné vlásky, aby sa pekne preleskli, sme dali trošičku tmavšiu farbu, aby ten melír počiarchlo, vyzdvihlo. Ako to bude so ostrihom, lebo pani Majka nechce mať krátke vlasy, takže o to budeš mať asi ťažšiu robotu? To je pravda, snažím sa základnú dĺžku upraviť len o poškodené končeky a trošičku vrátiť objem tam, kde nie je. Ako to bude s ofínou? Necháte ju na celé čelo, alebo do boku, alebo ešte nevieš? To ešte premýšľame. Myslím si, že skôr bude do boku, ale to sa ešte dohodneme v tej poslednej fáze. Takže už necháme pracovať a tešíme sa na finálny výsledok.